Yeah, I'm annoying, right? Some days I'm like, fuck spitting. Nah, just kidding. I'm always crashing like my phone cause it's bug ridden. I'm just living, wishing I could better me. Fuck tripping on the past, I'ma let it be. 1 minute, I'm singing in the rain shower. Next minute, I'm surrounded by my Mayflowers. It don't take hours, it's like a roller coaster. Up and down, bump around, then the show is over. Daj to na 15 sekúnd, lebo však... Abo daj na 10, daj 10, no tak 10 je nechaj. dosť. Bú! To Cháni. máš pre teba, čo? Rámka. OK, smeš. Ten lampaš tak dlho rokov. Cháni, ja som čierny. Ja... To je debil, tak to som nevidel. Mám music disk. Prečo voda nemôžem hitovať? Protection. Jaký tam spavnul. No lebo, dívaj, vidíš to tam? Braindead si tam dal lanternu. No. Aha. A prepáč, no. Dobre, mám tam moju negira, musím si ísť. Ešte si Máme tu spawn. inventory, či nie? Počujeme, daj Vlada do piči, bo... Chápeš, že on má nejaký nubovský spam protection. Ono to daj sa tam. Môžeš, to počkaj si zničím tú lanternu. To máš si to poslať? Už podľa mňa sa ti posral ten spawn, ale jasné. Počkaj, ja vlastne... Marek, počkaj! Ja som ti chcel dať Tak nebudem. Fenton, kytičku. Poď. No tak cháni Chlapoty. do celé so. Vidíš čo mám? Čo máš? Melon. Melon. To je Prvé čierny. Calibrated. Ja sa skačem. Cháni. No. Super, Kaj. Dobre. Majstro. Nie tak. Oma, nebrak. Jednak chcem ísť. Veď, dobre, už ma to sere, ale... Nie! Boha, som sa chcel inovať. To Oho, čo je? chlapci. Bajči To máš. Kde sa kým... Super egg. Čo Ja to budeš? mám dole, Vlado. Vlado, vidíš to tam dole? Hej. A to čo? Budem na ňom sedieť, ja ne... Možno vyvieranie sa to nejaká pičovina. Tlačítko, super. Tlačítko? Ale mám bambusové. Áno, ja OK. som už aj prikryl, za chvíľu mi vyrastie z toho niečo. Mori, chytaj. Ale ja to sa vôbec zachrání normálne. Jež Dobře, Cháni. zlato. Tak toto... OK. Mám otravu prepotkaný. Jakže ti to prehodilo, keď sa to ide do teba? To je debilin. Tak, a štívko. To má byť... čuňa. No je otrav. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Nie, Technoblade znova umrel. Tak mu treba. Veď ja nedostal žiadne... Zatiaľ som dostal iba u patiky a úplne kraviny. OK, No, Vlado. ja som 2 saplingy už dostal. Čo je toto? Sure. OK, to máš. Ok, nejakú rastlinu. Aj gram. Tým dostáva iba drevo, chápeš? Druhýkrát, až. Nie, Ja nemôžem hore vyskočiť. emuker. Boha ma. Petri. A vy to je také. To je síla, to nechaj tam. Ovca. Počkaj. Sa tam stakne o to. OK. Martin, To toto je koľko blokov? 4 diagonálne to sa dá skočiť. Martin, toto si dovol. Ako funguje tá cedulka? Nie! Musí zavesiť. Ježiš. Je to tam vidno? Á, počkaj, hej. Hej, Ja to trocha dosť. Zlaté gate. Chalani! Bunda. neviem. Bunda. Bunda. Čo máš za hovno? Jeden plank. Wow, dobré. Vieš, že na R-ku mám nejaké emoty? Počkať. No fakt. A on dubuje, čože... Sa dosral. A ja. Serious dedication. Nerob. Cháni, kto má uločku z čestku, ha? To máš bambusov. Bambusovú loď. Tak tomu ver. Tyš. Teraz mi to dá drevo. Tlačítko! Jungle Strip Block.
To zľadzujeme. Počkej, si musím vyššie, ja si Ty nemusím si jak vybudovať. Lebo neviem, kto mi položil niečo na spawn. Yes. Dementi. Však nikto No mi ja som to nepoložil na nebol. spawn. Však ja sa tam nemá nič. Joj. Jasne, ide po mne. Nie! Nie! Tak treba. Ja to mlieko, to nie je sneh. No veď on je tu proste, on nič tam Vlado toto sralo. Chápeš, Vlado to dáva z Idem do grifu. Zmizni. spektátora. Vieš, Tak. OK. Crazy. A to čo ideš robiť s tou no ja neviem. Nič. Poď. To je pásť, on keď skočí, tak mu to dám dole. To je žebrak, on proste... A to stíham ešte do nového itemu, sa respawnúť. Ešte to spavne zabudol. Ja som u seba doma. Bože. Ja Ja neviem, som Marek, stratil daj loď. spawn point. Ja som Rýchlo. stratil loď. Rýchlo! Daj. Dobre, boom. Ja som sa ne... Sa začal Marekovi kradnúť bloky. Ježiš, to ste mi tu nedali. Vlado si dal zachytný bod. To musím zničiť. Zachytný bod. chytný bod. Ja mám loďka. Kto to z vodu? A ja? Tam máš Ja som Martinovi dal paperfišku do tohto. Idem Vladovi zničiť water. Poď si Chuck Norris. Wow. Mám golden apple. Nie, som zostal ďaleko. Waterlog. Vlado? Čo robíš? Ty čo tam robíš? Znič mu to, Marek, znič mu Počkaj, to. počkaj. No, Moja To loď, som počkaj. kýbel. Dostal prázdny kýbel. Nemám Táto loď. slepica je. Ale to nie je predtým, to je nová. Čo tam, kučka? Ja mám vodovej šestku, chápeš? Ty to mi zhodil to moju. máš tam Nie, svoje to témy, je chcem počkaj, si nie. ukryť. Tam svoje témy. Neviem. Wow! Som mal mať full dia z toho. Jasne. Skoro. Hej, a nie do tej Každý česť a šilkery svoje. Jej! Zmizni. Kde sa vidíš, ako idú, jak pôjde, no. Pohúde. No jasne. Nie, Negeraj. Prečo je toľko tých smithing templateov, že mi to furt nejaký Vlado, dáva? kde? A my to ide ani vyhodiť. Chápeš, že Martin je taký cigáň, on nie... Chápeš, Martin je úplný cigáň. Marek Jasne, sa dobre odblokoval. Dobre, Vlado, dobre. No. Joj. Ja som sa nemohol Ja vyspať. mne také sračky padajú. Nie, prečo máš pressure plate? Oh, Vlado, čo? OK, Vlado. Trapdory. Vlado dostal backshot. Čau. Krenul som ťa. Nie. Ja žijem. Ježiš, tam bola tá posteľ. Yes! A to na čo ti je? Ja si tu na hlavu. Ale mi to strániš. Na čo? A teraz ideš skakať a Martin ťa Boha. počíta. Tie sú nepadajú sami, takže... Ty oni padajú si. Music this. Okay. Nie, skočí na teba, nie, skočí na teba. Nie! Kde sa netrafil? To je debil! Dívaj, Tomáš je to trú správu. Ty trú správu, Tomáš, prečítaj si ju. Čo, Marek, ty jak Idem žiješ? po- Tú správu. Hej, to Tomáš Petr Pelidu. Ale to je dlho, to je veľká správa. OK. To máš dívaj za čo dá? Jakže prežil ten Marik, ty padol Nám spadnú na posteľ. Čo na postel? Posteľ. Pás ma po srdiečka. Tomáš, ty na keho čakáš? Ticho!
Ničí mu to tu. Lízdi, vypadni. A jemu to nedá knockback, proste. Tak. Vlado, pozri sa dole. Marek tam ešte furt je? Ako vy? Super mu ten bloky, yes? Nie. No, super. Mám tu blok. Ja som dostal down drag, jak si ma hitnul. Nie, zmizni, vypadni. Idem za Marekom. Tuto le mám blok. Ja si píšu na svojom fare. Ježiš, Vlado je boj. Aha, dobre. No, Marek, stanú. Ja som chcel zničiť toto. Mizni. Kopať. No, je to kameň. Ale no, no. On má Spawn Protection, to je úplná kravina, ten Spawn Protection. Pľu. Čo tak dlho trvá? Marek, to nemôžeš vypnúť, lebo tak... Čo? Ten Spawn Protection je strašne dlhý. Chalani? Wow, jaké topánky mám. Jaké máš? No, netherite to je s diamantom. Tretia party. Yes. Šalker. Hľadám ten command na ten Spawn Protection a on ma zabije. Máš redstone. To je krv, to je krv. To nebude, to musíš toto. Mážeme rád, nemáš. No. Ale nie, to To treba. Hello, motherfucker. A ako nie je väčší knockback, keď ti pomáš klikať? Tak už si dobrý. Bo ani že nevidíme, mám to tomu. Presne som čakal, že takéto niečo sa stane. targetuje mňa. Nevák, Marko, odpoď ti to máš. Jak sa je palilo Vlada. Čo ti robíte zle s tými Jak blokmi? to vypřačíme dopreč. Tu máš krv. To nemá knockback damage, že nie? A máš naspäť. Dobre, no. Máš krv. Nedáme preč. Možno sa na teba díva. Nie. Zachránil som. To čo po mne hodil? Veď shooter. To čo za kravina? Veď nech ide do... Po mne hodil môj šúter. Dobre. Tomáš. Kto ho inak spawnol? Kto ho spawnol? Martin. Ja. On zletel či čo? Hej, Martin hodil. OK, Martin shiftuje, OK. Ježíš. Mizni. Pičo. Nejdeš mi to Dneska páta môj trapdoor. Poď Tomáš. Prečo mi tam ne... Prečo mi to tam nešlo položiť? What the fuck? Ty to nič ja budem zacovať. Tam nestíham dojsť. Nemôže sa... To má byť cooperation. OK, Čau. Martin má ešte Spawn Protection, to je crazy. OK, Vado. Čau. Čau. To ti nedalo damage. What the fuck? No, že jablka Ticho! som dostal. Nie! Mizni! Jak som sa Čo mi dávať? potkol. Ježiš, ranica. No kop to máš, kop. Kde sa? Máš spawn protection. Jakže... Ježíš. Veď a choďte už do... Do ryty. Tu máš. Čo si mu tam dal? Tomáš. Ako idioti. Tak nič je ako ale braň. No jasne. Tak by si... To ktorý debil bol. Martin proste zase krikuje. Ale to Vlado zničil. Ja Ja som ho to zabiješ. Ničí. Ja som to zničil. Hovno. Jasne. Zmizni. To je taký Niekto tam položil tie schody, ale tak či som to zničil. Ja, vypadni. Martin sa zachytil úplne dole, kopte. Je to preč, je to Tomáš rýchlo. Nie! Yes! Marek! Tak ty si dobrý debil, Marek. Dobre, serem na to už. Ja viem, ale ja musím... Čau. Koň. Vy chodte do paka. koň. Nie sa, nažerem sa. Dívaj, koňa máš na tebou. To je donkej. Aj ty donky? Tomáš, Martin tam nič nemá. Je chudobný. Ale ja mám železnú sekeru, chápeš? A jasne, že padnem sem do tej vody posranej. Preletel. No rýchlo. Veď chodte do paka všetci. No Naši jasne. ti spadnú, nie?
No jasné. Dívaj. Jo, mám železnú sekeru, chap. To ťa nehytne. Vláda, mám železnú sekeru. Máš blok? To máš drevo, ne? Mám drevo. Nie. Dovi. Ty doby, a teba tam No nič. to ser na to. Prečo? Domy, no. No jasné. Utajený. No jasné. To faka. Mohol byť ten gol Rage a Vladom a podkope proste. Ahoj. No. No tam máš semeno. Ja ti dám semeno. Tak semeno. Že semeno ešte normálne. Super. Šalker šel. To môže vyhodiť. Čau. Ale Ja som tam mal tento, no, tú moju kytičku. Kytička ma Aha. nezachránila. On sa ako vyliahne, počkaj, tam som resetovať. Nie, taký brainer. Čau. Tak kto ma postavil dom? Čo? Jak to postavil? Idem si aj ja urobiť dom. No jasné. Ježiš, Martin si buildnul onen. Spawn, aby nemal spawn tam. Tam čo robíš? Good! A tu kde som? Aha, No dobre. keby si si nedostral spawn, možno. No tak to keď sa mi tam ani nechce poriadne spawnovať, tak jasné. No však keby si si tam blok nedal. A do kľud. Joj, keby ste mi ich nedovali preč, že možno. Vajca tam spavni. Čau. Mačka! Žije ale. Myslí. Veď chcipni už. To kto je? Martin je tam dole, kde si. Dobre, Vlado, tak si to. To mňa to nespawnulo. Ako šart? Kde je? No mi podobňu, chápiš? On tam má ten, vidíš ten náš ostrovček krpatý podobničuje. Už nie je tam, ale. Čau. Aha, Martin to grifuje. Som žil. Dobre, Vlado. To si spravil sám, ale. No hej. Čau. Čau. Až teraz ho môžem mytovať, chápiš, to úplná kravina. Ja úplná kravina. Vlado, prečo máš Vlado? poison? Martin sa ubuildi. Mám tu jeden. Vyzdi. Nie. Chlapci. Dia Chestley. OK. Ešte tam je čierna mačka. Čo? To ťa Dívaj sa, nezabí. dívaj sa. Retard. Nie to Pierik. Nie to Pieras, no? Chytaj. Skoro vláda. Ja by to ani nevypne. Bože. OK. Tak toto bude Vlado tesné. To máš? To máš? Ja som nás. To máš pozor. Chod za ním. Noci za ním. Vyzerám. Chcem mu tam dať zajaca. Martin, chytaj. Wow! No! To čo je? Zajac. Čo je? Že zajac. Brako, teraz to nemá ani jeden z vás. Wow! Wow! Kde teraz to máš? To si u seba? Či u Martina? Martina? Ja... Jaj. GG. Aj, počkaj. Hoďte mi tu jedlo. Máte jedlo. Hej, idem za tebu. A ty si nikanec. Neviem. Doriti, no toto je Doriti. Neď za ním. Jau. To je... Nevado, nie je Chuck Norris, on je Mr. Vado, je Mr. Ježiško do faka. Kto má jednu? Ja? Ja som letel na tebu. To Dorit. Kde sa klač? Chlapci, Dipsled Emeraldy. Au. Vyzdi. Čo tu robíš? Mr. Beast. Mr. Beast. Mr. Beast. Nie! Jo, no fak. Yes. Spadol.
No, ja to mám Iron Golema. Čo? Prečo tam je Iron Golem? Ja som to spomenul. Vajco dostal. Si mi zase zničil posteľ? Ježiš, ja som to nepoložil. Ja som si za tebou, to máš oglina, Vado. Určite po mne, tak nič si pomartili aspoň. Čiže 360 robí. Martin, tu máš rybu. To mi ľúbi, jak sme to pekne spojili za Martinovi. OK, cháň, Aj ty zmizni. Zmizni, vypadni. Santiago Bernabéu. Čau. Idem za ním. Čo to za Marek, toto bude vtipné. Nie. Lado, ale on targetuje teba. Čiže ale Martin je nubak, on sa nestáva do hora. Ja tak ja som nubak, lebo nemám bloky, lebo sa mi ich poničili všetky, no dobre. Malá. Marek sa spadl za tebou. Salam aleko. Čau. Halo, čau. Neviem, reči to má inak. Wow, Vado, wow. Ja som dostal Ender Dragon spawnek rovno. No to nedá knockback, lebo Mighty shiftuje tam ako úplný pip. Dal tu vodu, Tomáš. Lebo som tu dole. Kde je tu Podaj si dole? nervády s kým nemyslím istá. Veď jakže... Ježiš. Marek, chod za ním. Ja už som za ním vyšiel. No dobre, mŕtvy. Som dostal ťahu, chlapci, ma zabijate vždy, keď dostanú Čau. najlepšiu havede. Čau. Tomáš, pozor. Bomba. Čau. Jaká bomba? Ja mám 50, žiadnu bombu. Ja som sa zas... Kto mi to zakúpal? A kto mu tam dal tú lanternu? Môžem ju zničiť. Melonom! Netherite bot. No Vado, ja mám otázky na teba. Martin sa už stáva až moc blízko hore, Tomáš. No dobre. Ja som mal menej Martin sa hapek. buildi. Martin sa buildi hore. Čiže počkaj, žeriem. Marek, alebo môžeš to teraz prenastaviť na každé 3 sekundy? Na 5 je minimum. Tak na 5. Martin, videl by som Dal ti 54. Oh, wow! Dobre, Martin. Ja mám Tak idem perlu. do Ja vojny. mám perlu. Som... Dildo! Dildo, Chod sorry, do dildo. faka. Nether Star. Ja mám toho sekeru. Nie, ja som si urobil sám trepku. A Martin sa spadne aj, takže to je jedno. Báno, nechcete sa posrať všetci, aké vás tu je. Nie, nie. Zmizni! Vypadni! Vypadni! Ty bol. Vlado, čau. A ty sa Spadne nebol nebol. bloky. Na tej posledný to je na hovno, lebo potom ešte by som odtiaľ sa nedostal. Prečo? A dávajte úplne sračky. Sa posrte všetci. Martin, reč mi za chvíľku. No bo. Je to u Martina. Jau! Čo si sa spal momenty, čo je? Nech to ide do faka. Tu ideš prvýkrát 1.14 moba. No a nechceš sa že posrať? Yes. Nemám žranie. Lopata. Tomáš, ty. Lopata! Vy no po mne ešte strelajte s tým lukom, vy žebraci. Ja ty ma tu zastávaš, no tak za pocer. Kde je lička? Dobre, Martin, už ma neboxuj. Martin má poison, on má pol hapka. No pol hapka toto nebolo. Nie? Doma. Ale je tam zastávaný na nejakú dobu chalani. Boha. Marek, koľko máš hapek? 4. No, Oho. boha. A ty si... Kto ma hitnul? Odkiaľ? Ja jo nepadnem, mi ten čurák. Zmizni. No jasne. To čo je? No zmizni, vypadni. Počkaj, musím spadnúť naspäť tam. Ja potom máme blok. Ja viem, čo budeš spraviť.
Critical. Critical. Či sa tam ide zabiť, niče? Ja sa zboje. Čau. O, klač, Tomáš, chlapci! Tomáš. Vaterbašu klač. Zlatý cigáň. Ježiš, aj tú tvoju vodu! Máš to tiež nebude fungovať, keď mám spam protection. No však ale potom bolo, keby si sa obestával, chápeš? Martin sa dostal hore. Zabił mu przebista. Smiť chcipni! Ja som vám fackoval. So schodami. Skapa, nie! Pán, to je trapnutý! Ja som mal skateru. On ma pustil. Kde? Nie! Ja som poporý! Malá HP. Ale zasa hentému blokov spam, lebo si musím postal ten nubar. Nie! Dáva to. Nie! To je crazy, Tomáš. Ešte potom je toto. Tak toto, Martin, to sa ku mne nedostane, že ja mám bedrock už nad sebou. Boha, no ja nemám spawn. Mám to zase drbe. No dávaj. Že to už je Martin. Je tam. No čo máš, Tinko? Však čakaj, ja si toto ešte robím. No. Počkaj. Nie, zmizni. Ale si žebrak. To si Sigma. Než mi to, nemôžem potom vstávať. Díky za čapicu, vode. Martin, ty si jebnutý. Ježiš toho zabil s lávou. Čože? No Vado, poď, dojď ma niekam. Poď, videl som save. Martin, ja ťa zabijem. Čo tam je, čo tam robí drak? A prečo sa chodí do kolečka ten druhý? Prosím, nederaj to a skera v ruku. Prečo? No teraz pôjde hore. Však ide hore. Nejde. Tomáš, poď sem. Tomáš, ja som fullboxnul Martina, jak umre Henry. Tomáš? Tomáš? Čo? Ja som tam zase dobrých mobov, mám Warden a dal som tu Ender Draka. Fullbox. Zase je ten cigáň. Prečo ten drak tak nízko, ešte No niekde vyššie? super. A Vado, ja som si myslel, že to je Enderman, vieš? Lebo však ja... Jež nevidím. Jež nevidím. Tomáš, chcipneš. Prečo sú všetci na mojom onem? Tak to má poser. Čau, Vado. Nidi do faka ten celý Warden. On spampikuje. Ty si cigan, Tomáš, ty si tlstý. Ty si tučný. Veď ja som mŕtvý. No však ty, proste ja som, ty si sa nevidel okolo mňa, lebo si proste tučný tak. A je dole. Čo pičier pod. Tento tu čo robí? Tomáš fullboxnutý. Marek, teleportni. Do Ender Draka hore. Hej, a jak asi? Teleport zavínať, že? Idem ho posúvať. A šipy mu to musím zobrať, to skonfiškujem. Boha. Aj to je jasné. Je fullbox, Tomáš, je ve fullboxe. No není vo fullboxe. No tak to chodte do Riti. Uhaj. Čo tu robí Drown? Dívaj, aký boost dostanem. Keď pôjde do... Okej. Šibrak hore. Jak sa to spawnul? Ja sa môže, kde je Tomáš? Konečne som tu! Však mi pomôž Vado hitovať, ja zomrem. Vy ste sa... No. Zabijem navzájom. To čo to... Čo je? Za pazúky. Tak to mi ísť do Riti. To mi ísť do Riti, ja teraz... Čau. Mňa zabija. Vlado, ty jebne. Čau Tomáš. Šikala na entu.
Aspoň ten cíl, než. Čau. Nič neocelko. OK. Taký treba. Prečo? Ty si videl toho Wardena tam? Kde? Keď on je tam dole u mňa na ten trapdory. Chod za ním. Dobre. Joj. To sa ho otvorím. Boha, prečo to? Prečo iba tá moja je tak obsrat? Carry brain day. No však, Tak ktoré ja už som dal preč, ale už iba teče dolu. Ja Ale už idem hore toto konečne. To máš? Čau. Si došiel. Tam niekde vybohne to vráca stále. Joj. Čau. To idem rovno dole. Čau Marek. Uhni. Wow! No je po mne. Marto ho zabíja slaj. Ja som tu dal tú vodu, bože. Však ale... Kto tam dal školu? Neviem, Martin je fullboxnutý s creeperom. To mi len pomohlo. Vy tam nem... Myslím si to posrať. A jak ide prosím po mne ten Martin? Dvere. Kurnáce. Po lapke. Á, Tu Marek. je voda proste. Aha, cobblestone. Čak nejako sa musím dostať hore, nie? Čakaj Marek, ja sa nejako potrebujem dostať hore. Jaj, tak nič. Moja ti fantómy by mohli ísť do faka, ale... Nic, vyzni! Ja to mám... OK, Vlado, OK. Nie! Jakže máš hen taký rýž, boha? Čo až hen tam dočiahneš, ty čurák, vyzni. No tu máš sviečku. Veciu. Jakže máš hen to chytíš? Čo tu robí Blaze? Nech ide... Vlado? Odkop si to. Ktoré? Ja ti tam chcem niečo spawnúť, niečo také. Nerob. Zmizni, počkaj. Dobre, ja to spawnujem tu, mňa to nezaujíma. Dobre. Ja, Indikátor. prečo tu mám všetko? Nikde do faka ten indikátor. No dobre, no tak Užívaj. on sem nedojde, ale... Martin, mňa to nezaujíma, že je nejaký indikátor. Prečo? Bude vyšiel pod tebe. Povedaš, to máš vypnúť a učiť. Nie. Či nebrala nič, Aha, či? to máš. Dobre. Že to To máš vypnúť nejako vypnúť. naučiť. Čo? Ale prečo tu všetko Neviem, čo. horí? Lebo No, že by lebo niekto spawnul že my tu máme veľa. sraky. Yes. Dobre, ten nemusí to už vás stať. Ježiš, on si tam ešte aj postielku dá. Nič, ideme tam. Musíme ísť za ním. Prepínam. Však jedin. Takže... Nie som. Nie. Ešte A Ender vtedy, že na tebu? Nie, nechcem ani vedieť. Vlado. Nemáme to... Aha, neďaký. Nie! Yeah, here we come, y'all. Okay. Yeah. Verse 2, I really had to work through thoughts in my brain, plus the pain cause it hurts too. Every word's true, every thought's real, and good things tend to come about from raw deals. You got your heart broke, mad cause your car won't start, and you're late cause your clock and alarm broke. My advice, don't worry about a thing. Sometimes you can't control what your life is gonna bring. Just trust that things will get better. Life can be a bitch if you let her, but I can't get wetter if I stand in the river. And I'm bitter now, pal, but I plan to forgive her. Take the good with the bad, take the bad with the green, and in time you'll be king like that man with the dream. Yeah, so bring another thundercloud, and I'll be still having fun like there's none allowed. Yeah, much better.
together, yo.